Vyfarbiť sa nielen známkami, ale aj farbami môžu žiaci základných škôl v Sobranciach. Vďaka spolupráci odštepného závodu Lesov Slovenskej republiky so základnou umeleckou školou v Sobranciach vznikli tzv. Lesnícke žiacke knižky. Cestujúce bábky pricestovali aj do nášho mesta. Tvorcovia projektu Príbehy z Podkarpát predstavili unikátny projekt 10 televíznych rozprávok aj v Sobranciach. Do Sobraniec zavítali cestujúce bábky. Netradičné podujatie zamerané na prezentáciu projektu Cestujúce bábky a jeho výstupov pripravila základná umelecká škola v priestoroch zrekonštruovanej Rušajovej vily. Projekt získal podporu v rámci projektu Cezhraničná spolupráca, financovaného z norského finančného mechanizmu a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Jeho výsledkom je 10 televíznych bábkových inscenácií, 5 na slovenské a 5 na ukrajinské motívy. Takzvané príbehy z Podkarpát sú vyrobené na základe reálnych historických udalostí, osobností alebo miest, ktoré spájajú oba prihraničné regióny. O aktivitách súvisiacich s týmto projektom prišli žiakom základnej umeleckej školy porozprávať dramaturg Peter Himeš a režisér Jan Sabol. Špecifické na tých rozprávkach je to, že sa v nich strieda alebo využíva filmová, ale aj divadelná forma, a to bábková divadelná forma, keďže ide o televízne rozprávky. 5 rozprávok je datovaných do priestoru východného Slovenska, Košického kraja, a 5 do ukrajinského priestoru, Zakarpatskej Ukrajiny. No a jeden z tých dielov je vlastne lokalizovaný v blízkosti Sobraniec, a to na Vinianský hrad, kde sa odohráva legendárny príbeh o čarodejníkovi z Vinného. Počas predchádzajúcich mesiacov sa ľudia na viacerých miestach Košického kraja, ale aj na Zakarpatskej Ukrajine, stretávali s filmovým štábom režiséra Jána Sabola. Filmové klapky zneli v lese v Košickom Čermeli, v kaštieloch v Markušovciach, Budimíre a Michalovciach, v Staromedzevskom Hámri pri Jasovskej jaskyni, vo Vinnom, ale aj na viacerých miestach v Košiciach či v skansene v ukrajinskom Užhorode. Príbehy boli vyberané v spolupráci aj so oblasťou Zakarpatskej Ukrajiny, keďže ten projekt ráta s 5 príbehmi aj z tejto oblasti. Z hľadiska dramaturgie to bola špecifická práca, nejako pri bežnom filme alebo pri bežnej televíznej inscenácii, pretože všetkých 10 príbehov bolo zadaných v podstate skoro rôznym autorom, aj keď niektorí sa dvakrát zopakovali. Každá tá časť je samostatným príbehom, takže aj herecké obsadenie, aj herci sa volili tak, aby sa, ak to bolo možné, neopakovali v tých častiach, aby si tie deti vlastne neidentifikovali toho herca s nejakou inou postavou z predošlého, povedzme, dielu. V druhej časti programu sa aktívne zapojili aj žiaci základnej umeleckej školy, ktorí si sami vyskúšali výrobu autentických bábok pod odborným dohľadom. Aktivity, čo teraz nás robíme s deťmi, tak sú v rámci toho projektu Cestujúce bábky, čo sa filmovalo pre Slovenskú televíziu, 10 príbehov rôznych z okolo Karpát. A konkrétne ja s týmito deťmi sme sa rozhodli, že budeme vyrábať niektoré postavy z toho projektu, ale v podobe bábok. Takže konkrétne teraz robíme drôtové marionety, ktoré sú sice jednoduchšie, ale princíp je ten, že vlastne majú polystyrenové hlavičky, šijeme telička z látky, ktoré sa vypchávajú vatelinom, ručky a nožky sú z dreva, ktoré sa potom k tomu prišijú a oblečú sa do kostýmcekov približne podobných, ako mali postavy vlastne v tom príbehu. Vyrobené bábky, ktoré vyrábali žiaci základnej umeleckej školy v Sobranciach, na svoju premiéru tiež ešte čakajú. Verejnosti ich na výstave sprístupnia začiatkom budúceho roka. Školský rok na základných školách v Sobranciach je už v plnom prúde. My sa v dnešnom magazíne na chvíľu vrátime späť na jeho začiatok, kedy obe základné školy v našom meste navštívili zástupcovia lesníkov. Medzi žiakov 4. ročníkov neprišli na prázdno. Lesy Slovenskej republiky, odštepný závod Sobrance v rámci svojich aktivít lesnej pedagogiky prišli na myšlienku v spolupráci s základnou umeleckou školou v Sobranciach
na myšlienku vytvoriť niečo také interaktívne, niečo zaujímavé pre deti. A keďže tá základná umelecká škola mala u nás na očnom závode, na našom zariadení na Morskom oku plenér, tak sme prišli na myšlienku, že vytvoríme nejakú žiackú knižku, ktorá bude pre to dieťa zaujímavá, aby to dieťa zaujala nielen tým negatívnym, že sú tam známky, či už dobre, či zlé, ale aby pôsobila aj trošku výchovne. Tak vďaka pánu učiteľu Marekovi Pšakovi, ktorý je na tej základnej umeleckej škole, a jeho dvom žiačkám sa nám podarilo vytvoriť takúto žiackú knižku, ktorá je určitou vyfarbovačkou, je tam taký návod, že vyfarbí sa. A to dieťa už každé zvlášť podľa toho, aké má to cítenie estetické, tak si tú žiackú knižku môže vyfarbiť. Na tej žiackej knižke môžeme nájsť vtáčiky, srnky. Je to také, že to dieťa, keď začne to robiť, tak ho to vtiahne do deja. Žiacka knižka je neodmysliteľnou súčasťou študentského života. Roky slúži na zaznamenávanie školských výsledkov žiakov a je prostriedkom odovzdávania informácií medzi školou a rodičmi. Darované žiacke knižky sa aj u detí stretli so záujmom. Úvodnú stranu zdobí sova, ktorá je považovaná za symbol múdrosti. Počas stretnutia s lesníkmi ju žiaci spoločne vyfarbili v jej zväčšenej podobe. Obe základné školy v Sobranciach s lesníkmi miestneho lesného závodu pravidelne spolupracujú a pozitívne ocenili aj aktivitu, s ktorou prišli na začiatku školského roka. Veľmi pozitívne vnímam túto aktivitu Lesov Slovenskej republiky, pretože táto aktivita má hlboký edukatívny charakter. Je veľmi dôležité už v rannom veku rozvíjať u našich žiakov vzťah k prírode, vzťah k lesu. A samozrejme dúfam, že aj táto žiacka knižka im dennodenne bude pripomínať, že prírodu si treba vážiť, treba ju chrániť a treba ju milovať. Takže touto cestou sa chcem poďakovať Lesom Slovenskej republiky, že na nás myslia a verím, že v budúcnosti naša spolupráca bude rozkvítať aj naďalej. Môžem skonštatovať, že spolupráca s lesným závodom u nás na našej škole je veľmi dobrá. Veľmi uvítame každú jednu aktivitu, ktorú pre deti robia. Veľmi zaujímavé akcie v Sobranských kúpeľoch, na Morskom oku. A teraz je to veľmi milé, že takto si na nás spomenie a deti s veľkou radosťou privítali to, že dostali darček a že niekto si na nich spomenul. Žiacke knižky boli do škôl v bývalom Československu zavedené v roku 1951 a používajú sa dodnes. Vzhľadom na značné rozšírenie výpočtovej techniky a internetu sa prechádza na žiacke knižky v elektronickej podobe. Lesníci napriek tomu veria, že žiacka knižka práve v takejto podobe má svoje opodstatnenie aj dnes. Ďaká ústretovosti pána riaditeľa a pani riaditeľky na druhej základnej škole sme sa rozhodli tento rok, že to vyskúšame. V jednom ročníku zvolili sme ten záver prvého stupňa, štvrtý ročník, kde deti ešte majú záujem maľovanie a verím, že dajú prednosť tejto žiackej knižke a nie smartfónom.